Dnes si povieme niečo o ľudskej pozornosti. Na začiatku videa by som vám chcela povedať, že sa pozerajte na pozornosť ako na niečo, čo je vo vašich životoch veľmi dôležité, pretože je to dar, ktorý majú všetky ľudské bytosti a ktorý nám pomáha v podstate napájať sa na energie, pomáha nám s tými energiami pracovať a pomáha nám hlavne tie všetky energie vidieť a správne na ne reagovať. Kam smerujeme našu pozornosť, to rastie. To je jedna veľká pravda, ktorú by ste si mali tak trošku pre seba rozobrať, pozrieť sa na to svojim pohľadom a povenovať tomu nejaký ten čas, aby ste v podstate zistili význam toho celého. Čiže, kam smerujem svoju pozornosť, to rastie. Zamyslite sa nad tým. Chcela by som vám povedať, že tento dar je jedným z najväčších darov každej ľudskej bytosti. A keď si ho začnete cipriť, začnete ho používať a začnete si cvičiť tú svoju vlastnú pozornosť, začnete vnímať svet úplne inak. Je to veľmi dôležité, pretože tým, že budete pozorní, že budete venovať pozornosť situáciám, že budete jednoducho ten pozorovateľ, ten niekto, kto je v tomto tele a vidí, čo si jeho mysel myslí, vidí, čo cíti, vidí, aké má emócie, vidí tých ľudí okolo seba, vidí ich problémy, ich starosti, ich bolesti, tak vtedy sa stanete tvorcom svojho vlastného života. Lebo vtedy ste už len tým pozorovateľom, ktorý to všetko vidí, a ste tým pozorovateľom, ktorý to dokáže ako keby riadiť a dokáže to posúvať tým smerom, ktorým potrebuje. Na zvyšovanie pozornosti existujú rôzne cvičenia. Sú to napríklad afirmácie, ktoré sú zároveň aj ako keby takými sugestiami pre lepší život, pre toto podvedomie. Potom máme meditácie, ktoré sú na to úplne najúžasnejšie a ktoré vám pomáhajú dostať sa na to svoje vedomé napojenie a na to, na čo nám slúži v podstate naša šišinka mozgová, na čo nám slúži v podstate orgán intuície. A vtedy, keď ste pozorní, tak sa automaticky napájate a prichádzajú vám inšpirácie z hora, ktoré vás posúvajú smerom k hojnosti, smerom k láske, smerom k radosti, smerom k šťastiu, proste ku všetkému, čomu venujete pozornosť a čo chcete vo vašom živote mať. Preto je veľmi dôležité si túto pozornosť začať ako keby cvičiť, začať s ňou pracovať a začať ju jednoducho vnímať tak, ako niečo, čo je pre vás nevyhnutné vedieť a ovládať na vašej ceste sebapoznania. Keď sa to naučíte, tak vám vaša pozornosť bude dávať do cesty veci, ktoré vám v podstate dáva vesmír, ale sú to jednoducho znamenia, ktoré vám budú prichádzať do cesty a vy ich vlastne cez tú energiu pozornosti zbadáte a začnete podľa toho konať, myslieť a začne sa vám podľa toho rozvíjať vaša predstavivosť, vaše vízie a všetko, čo k tomu potrebujete. Čiže jedna z najdôležitejších vecí pri sebapoznaní je naozaj naučiť sa tej skutočnej
pozornosti. Naučiť sa to, že ste pozorovateľom, že ste tvorcom svojho života a že jednoducho len vy rozhodujete o tom, ako sa budete na veci pozerať. Že len vy rozhodujete, či uvidíte v čiernom bielu, alebo sa dostanete z čiernej ešte do tmavšej čiernej. Čiže je to len na vás a vaša pozornosť vám k tomu bude vždy veľmi nápomocná. Tak kľudne môžete aj na Luvive. Na Luvive máte množstvo materiálov, ktoré vám pomôžu túto pozornosť ako keby cvičiť, ktoré v praktických cvičeniach sú cvičenia na pozornosť. V hrách zmyslov sú meditácie, ktoré vám pomáhajú túto pozornosť tiež cvičiť. Potom sú tam v podstate dýchové cvičenia, ktoré majú tiež za úlohu cvičiť pozornosť. Ďalej tu máte koučov sebarozvoja, ktorí vám v tom dokážu tiež pomôcť. Ako máte x milión 500 možností, ako v podstate sa naučiť byť pozorovateľom vlastného života. Tak vás prosím, dajte sa do toho a začnite svoj život naozaj pozorovať a riadiť tým správnym smerom.